Vítam vás pri ďalšom dieli a dneska sa vyberieme do Netheru. Ale dneska to není len obyčajný diel, dneska to je diel Nether s Paťom Betešom. Čiže čau Paťo. Čaute ľudia. No čiže vyberieme sa smelo do Netheru. No dúfam, že nebudem mať malé FPS. Čo sa aj stalo? Trošku lagy. Počkajte, teraz si rýchlo vypnem Skype. Pardon. A ideme ďalej. No čiže, nožík neotravuj. No čiže, ako už viete, mám fly. Prečo nejde? No vidíš. Tu na, neže je zbytočne, ale poviete sa, tu na radšej používam fly. Nechcem spadnúť do tej mega lavy. Čiže, je piesok duší. No, čiže, ako sa to anglicky zistíme hneď. No. Soul Sand, alebo jak sa to vyslovuje. No dobre, no. Čiže ja som sa rozhodol, že si nakopeme trošku tých netherbrickov. Aj keď sa to ľahko kope, môžem vám ukázať. No čiže ideme. Kopeme, aj keď nič nevidíme, kopeme. Bodaj by som spadol do lavy. Bullshit. Čo ja mám odolnosť proti lave, že mám po srdiečku mi bral? Veľmi laguje to. Ja viem, sorry, ale FPS tak malo ide. Zvykol som mať viac FPS, nie 8. Ako sa pamätáte, v minulom dieli som mal niekoľko, počkať, dobre, som sa chcel zahasiť. V minulom dieli som mal 50 FPS a to som, vtedy som nemal textu, dobre, ani teraz nemám. Neviem, si chcem stiahnuť tú misu HD, jak mal Gogo. Alebo si nájdem iné, lebo zas povedia ľudia, že opakuješ Goga. Fuck the bullshit. Táto je Nether, bohovský. Dobre, no kúknem sa, čo tam je. Aké tam bude dačo zaujímavé. Bodaj by som vošiel do nejakého diablokového domu, kde není reska. Jak teraz u mňa doma. Lol. Kde som to? Aha. Jo, nech to viem rozbiť. Fuck. Škoda. Do matky, to je full PvP. Som vám zabudol povedať, že tu sa dá získať all match, čiže to je full enchant. Na ňom je. A tak sa mi zdá, že to ten tiež má full enchant. Čo? Creeper head? Do matky, tak ten musel dlho hrať. Lol. Čo? Kúkaj, Paťo, koľko hlavy. Do matky. No. Taký maniak to musel urobiť. Tá, tomu ver, abo hacker. Abo sa sami zabíjali navzájom. No dobre, no. Vydáme sa späť do toho Netheru. Počkať. Hans, ja tam, čo som bol, ten beacon. No a ešte aj ten beacon si možno, že postavíme v tomto dieli. Uvidíme. Pôjdeme do Warp Shop a tam zohnáme. Potom. Čiže. Zvláštne to vyzerá. Jak šťanky. Záchod. Nutella. Počkať, som odvážny. Horím, ale hneď sa zahasím.
Hej, chodíte do ohňa a zahasí sa. No, ubúdajú ti srdiečia. Sexy piggies. Aha. Som si niečo ešte zabudol doma. Je to nevyhnutné, čiže pôjde. Pigman, nechaj ma. No vidíš. No, spravíme si cestičku pekne. Som vám chcel ukázať tie Nether Quartz, čiže čo už je... Nové, aha, tuto je presne. Čiže čo je novinka v tomto Minecrafte. Čiže to máme Nether Quartz ore. Aha, no jasne, ja mám Silk Touch. No takže sekundička malička. No čiže sme home. Počkať, tak tu na určite, že nenájdem ten krompač. Vezmem si efficiency a položíme tu na zem. A rozbijem to z efficiency. Niečo ma napadlo. Už keď tu mám ten fortune. No, nie to je lepšie. No čiže, a robí sa to takto. Dáte si to tak. To mám vidieť taký block of quartz. Čiže ja si spravím 2. A dá sa to spraviť ešte takto. A vyjde vám pillar quartz block. Čiže tak. Ja si to tu odložím. Už to trošku toho mám. Ty nemáš veľa vecí. Toto je iba jedna česká. No hej, ja ti ukážem ich potom. Počkaj, no, už keď sme tu home, no to si vezmem jeden potion. To som si sám spravil. Rýchlo si spravím ešte jeden, ak vám to nevadí. Aspoň uvidíte, ako sa robí elixír. No čiže dáte si hore netherwart a water bottle, čiže fľašku s vodou. Počkáte, kým sa vám to spraví a keď chcete toto na oživovanie, či tú regeneráciu, čo som si práve vzal ja, tak potrebujete tento, kde to je, túto Gilesting melon, no. Čiže 10, 11, no toto teraz nie je podstatné. Takže toto. A keď chcete, aby vám to vám vyjde toto no effect potom a potom ako som si spravil ten instant health 2, čiže potrebujeme na to k tomu glowstone dust. Neskôr si spravíme egg farmu. Či egg farmu do fresa, sliepko farmy. No, poď, ukážem vám to ešte. No, efekt, no a pohni. Takže toto je, vidíte, instant health 1. A keď tu dám ten glowstone dust, tak vyjde z toho 2. No čiže, to je ender chestka, čo? Nič není. Už som si to musím si to spratať tu trošku. Diamond boots. A ešte mám viac dia, aj keď nič som veľa neťažil. Čo som chcel spraviť. Aha, toto, dobre. Takže toto odložíme. Iď head, nechcem ťa vidieť. Dobre, takže už by to malo byť. Počkáme trošku. No vidíte, a máme instant health 2. Čiže to vám pridá 4 srdiečka, typujem. Mám tu ešte tu na ten s tým lapizom už ma sere. Tu na nebudem s tým zabraňovať. Tak kde ho dáme? A nasápem ho tu. Abo spravím pre ňu iba originál chest. Bude samostatný lapis. Teší sa. Dúfam, že hej. Takže čau, maj sa aj na budúce. Ešte ťa použijem. Toto som vám neukázal, som tu zmenil strechu. Ak ste si všimli. Mám novú strechu. Tu neviem, to len na schvál, aby nebolo vidno trávnik.
Tu nás sa ide hore na strechu. Ty tararíra, ty tararíra. Škoda, že tu nie je ďaleko, hľa, tu by sme si postavili. Pozerali sme voľby. Hej. Keby boli. Čo by bolo? Že keby boli. Baby. Pane, vesmírne čaje. Ešte toto tu sa spraví, že celé toto bude z dreva aspoň dúfam. A toto sa celé skosí, jeden rad a ešte dole, až dole bude drevo. Po mne to tu zavádza a tu som si spravil len tak na rýchlo, nekonečne do vody. Tu keď sa niekto ide kúpať, má si dať dole špinavé brnenie a ja som vošiel núkať so špinavým, budem musieť vymeniť vodu. Natiahneme čerpadlo, keby tu bolo dajaké. No čiže... Nelaguj, OK. Takže Netherquartz som vám ukázal. Čo môžeme spraviť? Ideme sa trošku pobaviť. Ideme bol s tým. Hovoríš. Čau. Mu budem musieť enchantovať nejaký silnejší meč, lebo toto je dosť slabé. Stiahneme si kilauru. Haha, nie, čo si. Nie som hacker. Bol som, ale nepáčilo sa mi to potom. Iba v PvP. PvP zone. No čiže som si mohol aktivovať svart, no kašľal na to. Vidím dobre štrk. Ten mal perfektné miesto na port, ešte keby, že tu je výťah. Jej, glowstone! Už nemám toho veľa. Vyzerá ako včelí hniezdo. Mám tu ten silk touch, OK. Disco guľa. Disco guľa. Disco hviezda. Hej. Disco miňo. Disco miňo. Ak ste videli Dano drevo, môžete si ho pozrieť, možno, že vám dám do popisku. Dano drevo, to je Harry Potter a paródia. Dobre, tam spadni, dobre. To je Harry Potter paródia. To je dubované a je to paródia. Vidíte, Paťo je múdry, on vám to vysvetlí. Sú už asi 50 častí z toho. Ale už teraz to nerobí. Dajme to. LOL, ja mám silk. Dobre, viem, že silk touch, ale ja nemám. Nemám toto, ako sa to dá fortune, že mi spadli dva. LOL. Ale vidíte, aj to je toto, asi ten... Ako sa to volá ten skill? Lebo tu sú skilly, som vám zabudol povedať ešte, tu sú skilly. No cípánečko, ešte keď spadnem do lávy. Tak budeš mať smúň. Pôjde. Teraz by Okúpem sa. by si spadol. Škoda iba tých krumpačov, nič viac. Drevo sa dá kúpiť, všetko sa dá kúpiť. Glowstone. Tam, kde je veľa glowstone. 6 ppc, no to nie je veľa. 3, 4. Ej, tu mám. No No, však, to sa buguje, dá. Zasúť je tu Netherquartz. Dobre, ja na to kašlem. Si rozbijem a aktivujeme. Chudá, disco guľa. Dobre, tak nejde podľa. Koľko z toho padne? Všetko máš na sebe. Tak jasne, keď som aktivoval ten skill. Poď ku mne! Fuj! Ty si hnusný svietivec. Fikol by ťa pes obsal. No, ešte ty hádam, že preješ ku mne. No vidíš. Aha, jaký som presný. Čavo. No ešte ten k tomu glowstone pozbieram. Glowstone. Jubo head. Fikaj, nie? Fikaj head. A?
čas. Ešte ten beacon postavím, asi tým budeme končiť. Rýchlo rozbij. Rozbij sa! Posledný. No vidíš. Ešte s vami tu si poreším nejaké účty. No vidíš, že 2 spadli. No a máme 57 a to ledva som ťažil. Na čo si tu ťažím svietivec, keď ja som mohol ísť do home a neskôr si to vybaviť vo workshop. No to je jedno. Neflyuj. Doma nemáme flyovať. Dirt. Dirt. Kolik metrov dirt? Jednotka, dvojka, alebo trojka? 500. V roku 2007. Rotom Flash. Takže tu je nová miestnosť. Dobre, ja vypnem si fly, lebo to sa nedá. Som hovoril, že nebudem flyovať. Keď budem točiť, tu je taká miestnosť, v ktorej asi bude zahradka. No len taká dostup. Som na čo zabudol. Moja sexy strecha. Robil som na asi 15-20 minút. Ale je pekná. No čiže, teraz sme chceli, čo som chcel? Bacon. Ja aj beacon. No čiže, ideme do workshop. Dúfam, že bude dobre FPS, že to nájdem, lebo keď nie, budem musieť stopnúť. Čo tu je všetko? Lapis, no toho mám veľa. To nič. Aha, potom spravíme na pistonové ako tieto. Diablok, ale drahý jak pes, toľko mám asi všetkých Monry. Monry zase. No a ešte menej mám toho, no vidíte. Čiže obsidian, potrebujem k tomu obsidiánsko a tú hviezdičku, ale hľadám, že či tu už není rovno beacon. Ale keď som tu aj minulého videl, beacon, kde si? Aha, tu si, cicka moja. 10 000, čo ti hrabe na hlavu? No nevadí. Čo chceš s tým pekným? Uvidíš. Už mnohí poznáte to určite. No takže teraz vám ukážem, čo som vám nechcel ukázať. Čo som vás klamal, že ja nemám dia. Ja mám dia. Tada! Akože to len nevyhnutne používam, ale ak vám to vadí, dajte do popisu, ja to hneď vyhodím do hlavy pred vašimi očami. Čiže ja ten beacon piknem dať kde tu. Mám ho dať do hore, alebo jak? Dám ho tu na. Teraz kašlem na to FPS, len dobre, že nelaguje. 3, 4, 5, 6. Dúfam, že to bude stačiť. 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Hej, bullshit. Ani tie diabloky nevydržia asi. No, čiže viem, na čo som si aspoň šetril s tými diablokmi. Dobrá, bez toho bludisko nevidíš. Aha, fly. Toto je nevyhnutné, tu nám môžem používať fly. Takže šup. Nevyšlo. Búrame. Dáme o jeden blok viac. Ale zväčším to tak. Počkať. Však hej, treba pyramid. Počkaj, títo tu by tu mali mať beacon. Že pekný hrad, a že? S creeperom, bodaj by im tam brachol. Aha, ja viem, kde je ten beacon, ja si ho pozriem. Takže ja stopnem videjko a hneď sme tu. Čiže zatiaľ čaute. Čaute. No čiže beacon som položil a sa mi zdá, že to je... Počkaj, vám poviem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Čiže 11 x 10 som to spravil.
alebo 11x11, no 11x11 a som to spravil z diamantov a aj tak to ide tak slabo. Toto tiež nemôžem mať, ale to je jedno. Ja si tu dám toto aktivovať a ešte dám si som tak, dá sa dať dvojka. Haste speed. OK, čiže len speed mi pôjde. Neviem, čo s tým Bitcoinom, ja si ho potom pozriem. Takže speed by mi mal ísť aj tu. Dúfam, že tam mám resku, nie že mi to rozstretú. Dokiaľ mám resku? Tu až potaďal, si by som si mal dať označiť. Dobre. Takže to by bolo všetko. Takže zatiaľ sa lúčim s vami. Majte sa dobre. Poprosil by som lajky a odber, keď sa vám to páčilo. Majte sa zatiaľ. Čaute. Čaute.